niekedy je najväčšia sila iba v tej najjednoduchšej čiare, ktorá vlastne ale obsahuje tie najdôležitejšie myšlienky a už nie je to rozvinuté do ďalších médií, tým pádom nie je to rozdrobované na ďalšie a ďalšie významy. Preto tá kresba je pre mňa taká dôležitá, lebo je to médium, ktoré je rýchle, je to médium, ktoré je aktuálne a ktoré je pre mňa také ako najúdernejšie.